la peau. Ja to nikomu nepoviem. Ale o deťovi, ja som to povedal tebe. Ale mu to je už dneska. Kikel, ty si rovno zabere krásne. Janku! Hej, sila, bo mne sedí, tak dobrá. Ahore, rada mi jada. Nie, že groch, to je iba nastavenie. To treba hýbať. Ja to stelo. A keď padne na druhý gol? Aj to, Kiko. Hej. Ale jak sa s tebou, taký igvo, a jak sa sa vedem? Aj, čo čo? Nedávaj. Čo mu povedal? Aby čo mu sa už Jo, idem do utopanky, do natáhnu. Víš čo mi povedal, ne? A teraz? A teraz toto. To nemôžem tak verejne povedať. Á, už chce puky. Mu povedz, že tam je lopta za tým. Ja mu nezavárem, ja ho natočím. Hlavný záver na puky ho dám. Nie, on minulé, práve ja som. Čo ješ, daj záver na puky ho, jak ty vysiel. A už nie je to už došlo. No. Á, pozri sa. Ono to rovno dá hlavu tá, nič. No vidíš, že vidíš. Nemám viacej. Hej, Suzy, pristávaj. Volme nové ťaličko. No nie, vieš čo. Si poď, nie. Offside, no, taký offside, až to boli. Naráva! Som išla minulé. Tá offside, to tu sa deláš, nebo čo je. Nie, to je. Tak som minulé rožky premarovala do zmi. Išla jedno okolo, čo je. A on taký, čo to je, jak tam? Vlastne, vieš, sa skoro odpad, božu sa mala, ale čo to je. Ja som 3 zdigla do zabrané v rukom. To je to pohľadne. Som je malá. Kilova je. Kilova. A stanu ty si brať. Hej. Treba vedieť chodiť, čo tam moječka sa učí chodiť. To nevádi. To už je druhá vec. Strašne. Nechce sa ti, nie že nevedel, ale nechce sa ti behať. Keby som nechce behať. Iba na toto je dobrý. Nechce sa tebe. On je nože šokol, ja šokolá. Ten kučeravý. Nie, tam. To je tá štvorka? Hej. Kde je? Nehrajú. To
našel dole. Dolů, ne, Oliver. Hej. Hej, za koho? Za Janíka, ne? Čiačo, vám. Janík bol zlozadu. Však není tam vzadu. To bolo tam za keho? No a Janík bol ono. David Luiz, osmička. Deveť. A ja nevidím tú diaľnicu, že to... Puky! Puky! Puky, ty ide! Nie, ide, ide! Poď sem! Dobre! Dobre! Počúvaj! Puky! Puky! Puky, povedz čo na kameru! Poď na kameru! Ja neviem. Puky! Tam, za tým plotom je lopta. Môžeš ísť po ňu. Nie tam, tam. Nie, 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 nie. Ale daj mi kameru na pohľadu. Nerozpláčaš, že puky. Nie, nechceš kamerovať, Puky. Nechceš kamerovať. Ja si to tak chcem. Ide, kurde, s tebou im hovorí, raz ti Puky. No hajde, Puky, obuvie. Dobro, nevadí, Damian. Richard ide na plac. Richard! Nechajte ho, ja dám na ňu teraz záver. Daj na ňu záver, taký pekný. Kika. No, daj na ňu tak. Hej. Ja som kameraman. Ja som len asistent trenera, ale meno kameraman, čo ja budú. Nie je sranda. Mala som si ho. Mala som ho riešiť od prvého. No, však je Tomášem by trvalo. No, ja som bol sám. No, však to treba, nie sa ešte viac do unáči. Veľo na to. Jo, čau. Čo? Som napísal. No, takže... Stopol na nohu. Stopol na chvíľa do brucha, ten stopol na nohu. Hej, ale do brucha schytal jeho, ale... A potom ešte do brucha mal, ale? Dobre, kondo. Nie, ale druhé mu dal. Ale kde je maľovať to? A co je? Maľovať cehly. Hej, to je ten stopol. To? Taký nový stopol. Aj, ja zlamanú lopatku mal v hrici. Toto je dobré. Youtuber. Ja som Tomáš. No dávaj, keď si to. To nerobila mama. Ej, vidíš, nie to.
to možná. Toto to prvé by som nám prišla na škole. Čo si pravíš? Čo si pravíš? Do 80 minút. Ty na to sa nekončíš. Nebo si sa hrajú? Ne. Ďakujem. Nie, poď nie. Však to je skáž. On sa živí bakalo. Čo je to mého okamžia? Keďka, ty budeš ešte vonku, a pôjdeš za mnou. Ja teraz sa idem nájsť. No, takže pôjdem... Nie, počka, tak to máš bicykel. Ja mám bicykel. Tak pôjdem kúpiť bicykel. Nájsť tak pekne. Nie, poviem na bicykel. No, dobre. A čo si ani nevšimla, že to malovali, ale ja budem nažmalovať. Nejaký vodný vták. Vodný vták na korytnáčka. Nové pro korytnáčka. Ale nie, šterka, že korytnáčka vedel, je to spojené. Nie, nebolo sme spojení ešte. Nie, ešte nie. Nie, to tam. Z panim drugim, ja na siebie nienawidzi.
Dobre. Nešto čini za mnom i to je to ima. Bojim čo mi robiš. Ej, stan na kemenju. Pa nie chcem pieť. Lebo sa bojím, že mi dať čo robiš. Ja. Nebo musím to merovať. Ako si to? Mekko. Ja to tady je milé, že mi to je. Ja iskaz. Ja iskaz. Ja iskaz. Ja iskaz. Ja iskaz. No. Tam bylo MMA doma. Stav. Jo. Tam bylo. Však ne, ty mi nabíte úplne. Čo? Tane sa doma bije ze Slavkou MMA. Nie. Môžem, za 8 viac zádu, keď niekto... Povedme si ju. A vieš, čo ja mám? A je to stovič. A tak... Áno, vy si na to prišli. A čo, kde mám? Ja viadu. A ešte to je ono, že... Jakšo, to tá forma. To je moja bojda. Tak som postavila počkej, ale taký rýkady sa ozmanáš nikým. Tota, jakšo, ja, hej, včera. Čo, svojom naláš nikým? Šak! Čo sa robí? Váš vás vypíva. Čo sa Takže, si pašam na takú hodnú, čo si to tak vystrieka, iba... Jo, dobre, dobre. Nebolej, ďalšie kmo. Ale vyskáme kus. Čo máš? Daj, jo. Jen trošku. Čo mi ty kúpiš? Čo? Ja neviem. No. Čo mi dole? Aha, dole spáva. Nie, nie. Aha, No, ja mám zúplieska, mám nechávať. Kto tam ide, ale na filmu? Taká veľká. Polky. Ježiš, kde šajní? Polky. No, to je na behy 9. Aha, vidíš, ja to si poslala po kýho. Vidíš, potreba si dať sa nahváriť. V koncu, už neznajú, čo robiť. Aha, kúkaj už buchy leže. Kúkajte, jak lezie. Čo je Tomáš? Tam je, z druhej strany. Tam je, čo je? Ale nie, chcel si dať, ale nie. Kameru pokývam. Nemôžem, bo... A však ja by tu zavadzajte dva. Poďte, veď. Poďte si sa mnou na druhú stranu. Boha, veľmi hlava. Čiže musíš ísť takto zvládnu ešte tak. Hej! Ešte veci. Kto je, ty som nahrčená? Počúvať. To je, nie. Nie, šahaj by nám okolo. Čo? Hej, kde je zmizol? Tata ranista. Baháme si také zmizol. Čo robí sebe na bremá? Čo Nie, nie, nie. Sorry, ja som nie chcel. Ja, on nie je také rabo na takého. A to je to nie, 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 Ty dostávaj na zopáče. To je tvoj. Ale to je Super. Ale ja viem, že
se to bavati. Ja se tamo prije šetim. Stalo. Boli tamo, bravo.